Takže, ahojte ľudia, vítam vás v mojom nového videa, ja som Milovka. Tento dom mám preto, lebo tamten, jaký je tamten, tam som vytredila. Takže teraz nemám. Teraz mám iba tento. Dneska sa začal najmenší čas. No, nie čas, ale aj čas, ale aj za najmenší rozpočet, keďže mám 1562 peňazí. Kúpime nový dom, vydizajnujeme ho a skúsime ho predať. Teraz to nevidím, je trvať dom predať na 5 dní, celý týždeň možno aj. Takže, nájdem si dom. Takže, ktorý by mohol byť malý, no, lacný a takto by ho chcel. Čo, tak. Za 1000 určite to by mi nezostalo dosť peniazy na všetko. Takže, za mňa... Tento, čo mám teraz, určite nie. Musím nejaký nájsť. Aký by... No, môžete mi napísať do komentárov, ktorý dom by som si mala postaviť a skúsiť predať na budúce. Teraz nejaký nájdem. Môžete sa pozrieť, porozmýšľať, len nejaký potrebujem. Nie na teraz, ale až na neskôr. Tento dom bol môj obľúbený. A nakoniec, keď som na ňo skoro mala, som si kúpila tento. Už ho nemal som. Predala som ho. Ale netradila, lebo sa to vtedy ešte nedalo. Škoda. To je strata peňazí. Dobre, pravdepodobne si kúpim iba tento. Lebo naviac veľmi lepší nemám, takže... Ale zmením mu farbu. Na akú farbu ho dáme? Čierno-biela, to je proste najlepšie. Áno, síce už mám skoro 1000 peňazí, ale to nevadí. Pôjdem dovnútra a proste všetko porobím. Dobre, tu je asi kúpelka, že? Hej. Naga Dragon, sprchuj sa. Dobre, toto tu je hrozné. Až to tu poupratujem, tak sa vám ozvem, potom budeme to robiť všetko. Takže, ahojte ľudia, už som dokončila dom. Určite ste si všimli, ako hrozne toto vyzeralo, teraz tu vyzerá takto. Tu je kreslo s telkou. Na stole máme jablčko. Keď sa posunieme sem, je tu krásna kúpeľňa. So všetkým. To slovo. No ja som kúpila tohto tuny veľkého veci. Nejdem. Je to lampa, ktorú ale už neviem vypnúť. Tu nás sa môžu hrať deti. No, kus to upravím, posuniem to sem, však až tak nie. Aj tak to chcem zväčšiť kus. Tak, teraz je to perfektné. Tu je malá kuchyňa. Vážne, tu na veľa miesta nebolo. A tu na hore je detská izba, ktorá vyzerá nejak takto. No toto si asi tiež dám na bielo. No, nechám tak. Ešte tu skúsim dať jednu vec. No, nemám asi úplne hotovo. Picture. Jak sa to volá? Plagát. Neviem to napísať. Rada. Preložiť a plagát. Snáď čo bude. Áno sú. A dám tu Book of Monster. Lebo je to najkrajšie, čo som tu našla. Je to také roztomilé. Tak to dám sem. Hotovo. Teraz už vážne máme všetko. Ale mne je to divné. Tu je všetko také tmavé a tam hore je tu svetlé. Asi by som mala zmeniť toto tu. No, lenže neviem na čo. Čo ktoré dáme? Asi toto. Nič extra. Fajn, môžeme sa presunúť dole.
No ja vám poviem, koľko mi zostalo. Zostalo mi 626 a to som mala cez 1500. To je akože dosť drahé. 900 kúpiť toto a ešte to vydizajnovať to, to je drahé. A ako som povedala, teraz to skúsime predať. Spravím to na jednu party. Ak neprídu ľudia, alebo ak sa to nepredá, ja končím video. Proste to mi kus trvalo spraviť. List for trade. A throw party. Nie, ja nemôžem party. Nie. Ja som hlúpa. Jak to teraz spravím? Ale teraz to nikto nekúpi. Ja chcem party. V živote tento nekúpim. Dom. Ja som do ňa dala toľko peňazí. Oj. On je for trade. Za koľko to predám? 664. Koľko stál? Ja ho predám. Na budúce to spravím s väčším domom. To je taký fail. Juj. Ho odfotím. Som krásna. Už sa odfotil? Asi. No, change house. Papa dom, ale si fakt drahší. Vážne, neskôr sa mi to odfotilo. Je to potrebné odfotiť. Odfoť sa už. My sa neodfoť, počkám tu. To kus trvá. Pohni, nemám celý deň. Konečne. Fajn, mám to, môžem ho predať. Dobre, toto fakt bolo také čakanie. Change. Tak papadom, budeš mi fakt chýbať. Ale tak nejak zhruba toľko som mala. Lenže keď ho kúpim, potom ho už nepredám za rovnakú cenu. No, do budúcna budem aspoň vedieť. Som smutná.